OK, takže čau, ja som Kabi a dneska ťa vítam pri mojej úplne novej sérii z Minecraftu, presnejšie to bude Minecraft Survival na verziu 1.11.2 a myslím, že sa môžeme to vrhnúť. Ako si mohol všimnúť, tak nehráme úplne od začiatku, lebo sa mi stal taký menší fail. Nahrával som začiatok a sa mi vyplo nahrávanie nechtiac, ja som si to všimol až na konci. Tak to je taký fail, ale po ceste som našiel iba jeden spawner na prasatá, tam som našiel pár vecí, toto všetko, toto boli po tie knihy, Horse Armory, sedlo som našiel, nametag a kosti, tieto stringy a tieto redstony. A že som našiel pyramídu, fotky budete mať teraz. A potom som našiel kúsok od toho spawneru túto dedinku. Takže zatiaľ sa tu zabývame a budeme sa od tejto dediny odvíjať, stavaním a všetkým. Zatiaľ mám v pláne vysekať tu všetky domy, nechať tu iba jeden dom a tamto studňu. A už som začal pracovať na branch mine. Urobil som dieru až po úroveň 11 a to chcem dneska urobiť. Urobím to v timelapse. Ďalej vysekáme tieto domčeky. Už som si pripravil aj sekery. Dám sa brnko na seba. Už som si pripravil aj tie sekery. Vysekáme asi aj tieto hnusné farmy. Necháme možno iba tieto dve tu v strede zatiaľ. A to asi ťažko. OK, myslím si, že sa ideme hneď vrhnúť na robenie toho branch mineu. Vypekol som si stone, ktorý som vykopal. Ako som kopal ten branch mine. To je všetko stade. Dúfam, že mi toto bude stačiť. Malo by to stačiť. Zatiaľ si to iba ohraničíme. No lenže ako sa dostaneme dole. To bude sranda. Teoreticky môžem to robiť hneď takto. Budeme musieť odkopávať aj toto. Nemám lepší krumpáč. Všetky som minul na odkopávanie, všetko železo. Teraz som minul na odkopávanie tohto, čo som našiel po ceste. Pokiaľ som našiel dedinu, no tam budeme si dať toto. Ty kokos, to bude celkom hard urobiť to, ale OK, timelapse.
OK, ideme si rýchlo vykraftiť bucket na vodu a rýchlo si ešte musíme urobiť... Ježiš, tam bol creeper. Rýchlo si ešte musíme urobiť železný chrobač. Dáme rýchlo vypaliť ten iron, dáme pri sem, pridáme tam a rýchlo sa môžeme spať, pokým tu nebudú nejaké obľúdy. Najeme sa. Dobre. 1, 3, 4, 5, 6, 7. Toto musíme celé odložiť. Toto všetko je. Máme ešte aj tu nejaký iron. Mám tu treba 2 stupy. To musíme si robiť... No. Aj sekera železná by bola fajn. Ale myslím si, že na sekeru nemáme. Lebo musíme si urobiť vedro. A mali by sme ešte... OK, ideme rýchlo vysekať tie domčeky. Takže timelapse.
tak konec timelapsu. Vidím to asi tak, že doťažíme tento dom a asi sa nebudeme vrhať na ťaženie bez enchantov, lebo to je nemožné. To ty kokos ťažím už pomaly 10 minút. 3 debilné domy, jeden väčší, 2 malé. A proste ťažím to ty kokos tak dlho. Proste bez tých enchantov to je úplne naprada, ešte popri tom mám iba kamenný nástroj, lebo nemám iron. Tak toto doťažím a vrhneme sa urobiť rebríky na náš branch mine. Dáme tam vodu a pôjdeme ťažiť a to už bude koniec videa. Tak ak asi pôjdeme ťažiť a už to teraz nebudeme čo robiť. Potrebujeme proste nejaké súroviny. A ešte druhý diel bude o tom, ako budeme robiť enchant, asi sa pôjdeme vrhnúť do Netheru a pôjdeme asi kopať sandstone do púšte, lebo z toho chceme postavené asi všetko. Najviac mi páči ten sandstone na stavby. Do toho ešte zakomponovať tie briky z Netheru, normálne briky zo stone, potom ešte zakomponovať tam glowstone a všetko podobné. Lenže musíme si popozerať recepty, ako sa čo craftí, lebo naposledy som hral survival verziu 1.70 normálne. Strašne dávno som hral tieto verzie. Tieto nové skoro vôbec survival. Tak sa učím s vami. Dobre, to nám bude stačiť na rebríky, dúfam. Toto všetko tam vyhodím. Ja mám wooden pressure plate, nice. To mi neviem, že mám wooden pressure plate. Wooden pressure platey. A ja som tu mal ešte meso. Tu som ešte mal to meso, ale ešte tu mám workshop. Nechám ako dekoráciu. Prečo nie? Celkom pekné. Wow. No, tu nie. A tak tento dom budeme búrať. Všetky domy budeme búrať. Dobre, zavri sa prosím ťa. Urobíme si rebríky. Tie viem aspoň ako sa craftia. Dobrá. Podržíme to. Ešte máme na jeden. To bude... neviem, či to bude stačiť. Budeme viac presne viac. Budeme ešte asi zbytočne. Vezmeme vodu z tejto farmy, ktorú budeme rúcať. Dobrý dík. Ježiš, no chýba jeden kameň. A tu je diera. Čo to je diera? No. To bude asi problém toto. Lebo ja neviem, kde končí tento náš stôl. Takže to bude asi problém. Ale ja budem musieť zatiaľ vrácať aj toto máme. Ďalej. Dobre, pokračujeme. No. Tu nám aj chýbalo. Ježiš, že som to zabudol. Teoreticky môžem odsekať toto. Ešte jedno. Super. A kde nám to chýbalo? Toto bolo? Zase mi, že hej. Ale zase mi chýbajú ešte dva. Odseknem z tejto. Dobre. A ideme toto a jo. Dobre. Máme toho dosť. Dobre. Tu pokračujeme. A ja nič nevidím. Prdele, tak ma tam pust do tej vody.
Dobre. Ideme nadol. Super. Poďme. Ne. Sorry. Ešte si všimol, že tu máme menší nedostatok. Ešte vyššie. Tu je ešte jedna diera. Dúfam, že ten dole nie je veľká výška. Nie, dobre. Asi... Aha, ja som už bol dole? Tak to jo. Tak to robíme takto. A odtedy to celé bude jedna veľká budova. Odtedy to bude jedna budova. Bože, budova ako budova. Jedna miestnosť na 4 strany, alebo na 5 strán. Ešte uvidím. Teoreticky by to nemuselo byť takto, ale to budem potrebovať ešte jeden rebrík. A ten budem musieť vykopať. Ale kade ho robím? Neviem. To budeme určite dizajnovať, bude to väčšie. Takto to bude aspoň tá miestnosť. Budeme potrebovať jedna cesta, druhá cesta, tretia cesta a ešte tam pôjde štvrtá cesta. Alebo to bude viac tej cesty? Tých ciest? Asi jo. Počkať. Jedna cesta bude aj odtiaľto. Jedna cesta, druhá cesta, nie. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Zatiaľ tu máme na 4 cesty urobené. A potrebujem robiť tie rebríky ešte. No kade? Kade robíme rebrík? Asi kade to. A to bude asi po normálnom už. Stolne. Dobre. Ukladáme ďalej. Raz, dva, tri. Tri. Tak. A semka budeme musieť dať aj torče, ale potom tu budem dizajnovať všetko. Vy sa nebojte. Dobre. Týmto sa vykopám. Dobre, máme. Asi robím z toho tiež zase menší timelapse. Jo, timelapse. Všimli ste si, ako rýchlo sa menič ten krumpáč? Brutálne rýchlo. Nechápem. Viem, že to má durabilitu, ale takú malú. By som nebol povedať, že to má takú malú durabilitu krumpáč, a my to vrásne tak sa predeli. Dobre, ja som tam sa tak orču. Viete čo, dokončíme toto. Zničme tam také farmy. Alebo nie. Dokončíme toto a ukončím video. Už aj tak dosť dlhé. Nechcem to mať na 30 minút, lebo
Myslím si, že 20-minútové diely stačia. Z začiatku. Je už von. A je tma. Dobre. To mám pekné, tu musíme dokončiť toto. Dobre. Dobre, ideme sa vyspať. Vyspíme sa. A končím toto video. Rýchlo povedz, že sú zombíci. Dobre, ideme tam ešte odskúšať, či nám to funguje, ako by malo. V ďalšom dieli už budeme mať asi odkopané tieto veci, všetky. A nejako to tu vylepšené, lebo ako chápem, bude to asi na dlho. Funguje nám to super. Dobre. Čiže budeme musieť vylepšiť. Jo. A ešte som sa vás chcel spýtať, že či by ste chceli do videí zakomponovať timelapsy z toho, čo tu všetko robím, ako staviam, ťažím a všetko, aby som to nemusel robiť za kamerou. Alebo to môžem robiť za kamerou, aby tie videjka neboli také dlhé s tými timelapsami. Tak ešte prosím vás, napíšte mi to do komentáru, že či to chcete urobiť v takej timelapse verzii, alebo to môžem robiť kľudne za kamerou, ale potom vám to iba budem ukazovať všetko. Tak ešte toto som chcel.
OK, takže ak sa ti toto videjko páčilo, nezabudni zanechať like, koment a po prípade odber, ak ešte neodoberáš môj kanál. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau, čau.